I to też jest taki dar od Boga. I można powiedzieć, że to wasze małżeństwo Pan Bóg krasnie przychystał. Że są dwie osoby, które wiedzą, o co idzie w żywocie, o czym jest żywot. I używajcie się to. Używajcie się to spolu z Jezusem Chrystusem. Teba, Katarína, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja, Katarína, beriem si teba, Peter, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života.